Tentokrát sme sa rozhodli predstaviť v našej relácii nelekára. Zdravotnícky pracovník s titulom doktor, ktorý má blízko k pacientom, vyzná sa v liekoch i chorobách, je empatický, stále v bielom, predsa to nie je lekár. Kto to je? No predsa lekárnik. S doktorom Jánom Šipekým sme hovorili o mieste lekárnika v zdravotníctve. Predstavte sa nám, prosím. Dobrý deň, tak ja som Ján Šipeký. Už viac ako 50 rokov pracujem v rôznych ako pozíciách ako lekárnik. Som absolventom farmaceutickej fakulty v Bratislave a moje absolutórium bolo v roku 1973. 1973 a stále si túto prácu vážite, máte ju rád a nechce sa vám odísť do dôchodku? Nie, určite nie. Tak pokiaľ teda, ako sa hovorí, pán Boh dá a zdravie zostane a bude slúžiť, tak mám ešte v pláne nejaký ten čas pobudnúť. Nehovorili sme s bežným lekárnikom. Doktor Šipeky bol okresným lekárnikom, aj riaditeľom lekárenskej služby. Taktiež hlavným odborníkom pre lekárenstvo, aj generálnym riaditeľom sekcie farmácie ministerstva zdravotníctva. Odišiel za čias pána Zajaca. Chvála Bohu pre nás a pre pacientov, ktorí do tejto lekárne pravidelne zavítajú vlastne z celého okresu. Vy ste zo Šuria? Nie. Ja som rodák z Nových Zámkov. Ako som už spomínal, študoval som v Bratislave, ale pracoval som aj v Českej republike. Pracoval som v okrese Galanta a najväčšiu časť svojho profesionálneho života som prežil v Nových Zámkoch s výnimkou nejakých pár rokov, ktoré som pôsobil na ministerstve zdravotníctva. Tak poďme pekne do radu. Pamätáte si ešte, prečo ste sa rozhodli pre tento obor? Ja si myslím, že to bolo je veľmi jednoduché, pretože vždy mi dobre išla chémia, aj biológia a z týchto dvoch predmetov boli aj prijímacie pohovory na farmáciu. Tie som úspešne ako zložil a potom myslím si, že v zásade bez ťažkostí som aj absolvoval vysokoškolské štúdium. Nikdy ste nechceli byť lekárom? Viete čo, v mojom ročníku na strednej všeobecnej škole v Nových Zámkoch som mal spolužiakov v počte 10, ktorí sa hlásili na medicínu. Všetkých prijali, všetci majú za sebou úspešnú lekársku prax a som si povedal, nebudem 11. a preto som sa vybral iným smerom. Tak skúsme spomenúť nejakých z tých 10. Tak je to veľmi jednoduché, áno, pretože mojím najbližším spolužiakom bol pán primár Zima, prednosta interného oddelenia v Nových Zámkoch. Ďalší prednosta bol doktor Lorenc. Ten bol rehabilitácia, balneológia. Ginekolog doktor Stanko. Chirurg doktor Lojko už zomrel. Jeho syn je lekárnik. Ale mal som aj teda kolegyne, ktoré odišli do Banskej Bystrice, do Brna. Skutočne, hovorím, bolo ich 10. Môžem sa spýtať na rodičov? Moji rodičia boli jednoduchí pracujúci ľudia, rodáci z Nových Zámkov, maďarská rodina. Avšak otec bol taký človek, ktorý chcel, aby som sa presadil. A preto, keď v Nových Zámkoch vznikla v roku 1954 prvá škôlka so slovenským jazykom, tak ma tam dali. Takto mám jedného syna, Michala. Je úspešný, šikovný v oblasti výpočtovej techniky, pracuje. A ženatý, dve krásne céry, čiže dve moje vnúčky. A to je moja ako teda súčasne veľká radosť. Miesto lekárnika v zdravotníctve je kde podľa vás? No viete, ja si myslím, že na základe toho veľmi širokého vzdelania, ktoré lekárnici majú, majú naozaj tisíc príležitostí v zdravotníctve sa uplatniť a aj sa uplatňujú.
Práca s ľuďmi nie je jednoduchá ani v tejto sfére, však? Určite. Určite, pretože keď my, ako som povedal, trváme na dodržiavanie zákonnosti a predpisov, narážame na určité nepochopenie zo strany aj niekedy aj odborníkov, ale samozrejme najčastejšie teda v prípade lekárnikov, ktorí pracujú v praxi pacientov. Pritom si musíme uvedomiť, že farmaceutická oblasť je veľmi prísne regulovaná. To pacienti často počujú aj v televízii, ale si pod tým nevedia predstaviť, že čo to vlastne znamená. To vlastne znamená, že keďže sme v Európskej únii, v celej Európskej únii platia rovnaké zákony a predpisy pre celý sektor farmaceutického priemyslu, vývoja, výskumu, ale aj teda tej činnosti v lekárni, pretože tam napríklad je niečo, čo sa volá správna lekárnická prax. Všetky tieto zákonné predpisy bolo treba prijať ešte pred vstupom Slovenskej republiky do Európskej únie. To boli roky? To boli roky po roku 2000. Áno, vieme, že teraz oslavujeme 20. výročie. A k termínu nášho vstupu všetká európska farmaceutická legislatíva sa harmonizovala s legislatívou Slovenskej republiky a musím povedať, že určitý podiel som na tom mal aj ja osobne. V tom čase na Slovensku bolo veľmi veľa ľudí, ktorí chceli dosiahnuť, aby Slovensko sa plne začlenilo do Európy. Európska únia je podľa mňa veľmi úspešný projekt. Samozrejme aj Európska únia sa mení, ale to myslím nie je téma nášho rozhovoru. Ako je to s výrobou liekov na Slovensku? Máme tu vlastne ešte nejaké výrobne vlastné? Samozrejme, máme výrobu liekov. Máme veľmi úspešnú výrobu liekov. Veľmi dobre vedia a poznajú pojem Slovakofarma Hlohovec. Táto spoločnosť je zariadená na požadovanej európskej medzinárodnej úrovni. Problém je len ten, že Slovakofarma v časoch, keď sme vstupovali do Európskej únie, mala štatút národného výrobcu liekov. Tento štatút už teda dávno nie je, pretože Slovakofarma bola predaná. Ona bola vtedy síce ako v súkromných rukách, ale napriek tomu tento štatút mala. No a vlastne ten súkromník predal investičnej skupine a dneska v Slovakofarme vyrábajú absolútne rôzne farmaceutické firmy pre seba svoje lieky tak, že sa uplatňujú všetky predpisy, o ktorých som už hovoril, a oni jeden deň vyrábajú pre nejakého nemeckého výrobcu, francúzskeho, španielského a tak ďalej. Majú veľmi dobrú výrobu tabliet, injekcií, ale aj teda masťových foriem. Čo sa týka vašej práce, ak sa dá, uprednostňujete tieto slovenské výrobky? Takto. Na Slovensku už dneska nemáme taký rozsah výroby ako v minulosti. Dnes je situácia taká, že k nám môže prísť liek od nemeckého výrobcu, ale ten liek bol vyrobený v Hlohovci. Uh-huh. Bežne to ani nevieme. Čiže slovenských liekov, ktoré boli vyvinuté na Slovensku, už je dnes málo. Je len niekoľko takých historických, áno, ktoré sú. Napríklad? Napríklad Veral je taká veľmi známa, populárna ako značka liek proti zápalu a bolesti vo forme tablieta aj vo forme masti. Tých liekov ako stále ubúda.
Keď prídeme do lekárne, môžeme si byť 100% istí, že dostaneme len certifikované a teda povolené lieky, to falšovanie liekov tu u nás na Slovensku v lekárni sa nedieje? Tak samozrejme, a rád by som povedal, že falšovanie sa nedieje v lekárni. Ano. Falšovanie sa deje mimo lekárne. Dnes môžem aj vyhlásiť, že sa deje mimo Európskej únie. Pretože Európska únia má tak komplexný program na sledovanie výroby lieku, na kontrolu originality lieku, že sa skutočne nemôže stať, aby sme my do lekárne dostali falzifikát. Pretože aj ten tzv. Dodávateľský reťazec od výrobcu do lekárne je jedným článkom, ktorý je na základe tej legislatívy, o ktorej som už dnes hovoril, veľmi kontrolovaným sektorom. To je dobrá správa a teda mali by sme si zrejme aj vážiť celý tento systém a ten reťazec, ktorý spomínate, napríklad aj tým, že si nekupujeme alebo neobjednávame zbytočné lieky, ktoré by sme potom vyhadzovali. Tak toto je, myslím si, že jeden veľký problém, veľká téma aj teda na Slovensku, pretože podľa môjho názoru mnohí pacienti ani nevedia, že koľko úsilia, koľko peňazí sa aj vloží do celého toho procesu a potom veľmi ľahkomyselne povedia, že tento liek nie je dobrý, tento liek mi nepomáha, alebo ja neviem, že mi robí niečo zlé. Určite rešpektujem stanovisko ako pacienta, ale každému hovorím, že aby skúsil 1-2 dni vydržať a to väčšinou to telo ten liek príjme. Pretože tie lieky sú naozaj veľmi kontrolované a jediný ako určitý malý problém môže byť v tom, že je tiež ako veľká skupina problémov, ktorá sa volá, že teda, myslím, v lekárniach, tie náhrady liekov. Hej. Odborne sa tomu hovorí substitúcia. A v rámci tejto substitúcie pacienti neprijímajú, povedzme, nejaký liek, lebo sú zvyknutí na svoju krabičku. Ale chcel by som povedať, že nie je dôvod na to, aby nedôverovali tej inej krabičke. Tá iná krabička je vyrobená na základe tej istej technológie, na základe toho istého klinického skúšania, na základe toho istého odporúčania ako lekárov, ako nejaká jeho krabička. Takže treba dôverovať tomu lekárníkovi. Ja si myslím, že určite áno a zvyknem aj pacientom toto pripomínať, že teda či mi dôverujú, že teda chcem im dať kvalitný liek a často s nižším doplatkom, ako je ten aj jeho to je liek. Áno. Čiže nejde vám v prvom rade o reklamu, ale o peňaženku toho vášho klienta? Určite áno, určite áno. Aj vy máte doma nespotrebované, nepotrebné lieky alebo lieky po záručnej dobe? Patria do lekárne. Áno, samozrejme, zákon o liekoch pamätá na tú možnosť, že teda pacienti z rôznych dôvodov všetky lieky nevyužívajú. A tie lieky, keďže sú veľmi častokrát zložitého chemického zloženia, aby sa zabezpečilo to, že nebudú zaťažovať životné prostredie, oni sa za špeciálnych podmienok spalujú. A aby sme toto dosiahli, tak robíme zber liekov od občanov. Aby teda tí občania nehádzali tie nepotrebné lieky do bežného, neseparovaného komunálneho odpadu, ale aby to separovali a priniesli k nám a my to už po našej linke zabezpečíme, aby teda ten liek bol riadne zlikvidovaný. Žiaľ, ako aj v mnohých iných veciach na Slovensku,
s niektorými riešeniami meškáme, alebo sú obštrukcie, alebo neviem čo. Jeden z týchto problémov postihol aj teda oblasť likvidácie liekov, a preto je dneska problém s tým, že sa nám žiaľ hromadia tie vrecia v lekárňach. Ale ministerstvo zdravotníctva tvrdí, že teda už sme na dobrej ceste, takže verím. Stalo sa vám už, že ste svoj liek v lekárni nedostali? Alebo ste naň museli čakať niekoľko dní? Nemalo by sa to stávať, no je to žiaľ bežná prax. Aj keď dobrý lekárnik urobí pre svojho pacienta aj nemožné. To je samozrejme úplne iná kategória problému. Ako toto riešite? Tak toto je ako riešené na území Slovenskej republiky tak, že máme systém tzv. Núdzového objednávania liekov. Odborne sa to volá emergentný systém. A tento systém funguje tak, že pacient príde s nedostatkovým liekom. V dnešnej dobe sú tie recepty už elektronické. Tento elektronický recept pošleme do Bratislavy a na základe toho receptu na druhý deň ten liek obdržím. Samozrejme, že teda ani tento systém, ako som už spomínal, a iné systémy na Slovensku nefungujú na 100%. Čiže aj tu máme určité výpadky. A vtedy potom musí ten pacient riešiť náhradnú liečbu. Nie je to príjemné, pretože sa hazarduje s dôverou pacienta, s jeho dobrým prístupom k liečbe, k jeho dôvere vôbec v systém. Áno. Ako to riešite ľudsky? Pretože vy určite viete už dopredu, čo to spraví s tým pacientom, ak mu ten liek bude chýbať niekoľko dní a nedokážete mu pomôcť. Áno. Tak ja samozrejme predovšetkým ako tomu pacientovi sa snažím vysvetliť ten problém, čo ja viem v tom probléme urobiť, a poskytnem mu to riešenie, ktoré je otázka povedzme nejakého toho dňa. Pokiaľ nepríde neskoro, že už nemám nič, tak je to v poriadku. Hlavný problém vzniká vtedy, keď mu poviem, že tento liek dlhodobo nie je na Slovensku. A keď ani ten emergentný systém nie je schopný tento liek na území Slovenskej republiky zabezpečiť. A vtedy jediné odporúčanie je také, že aby sa čím skôr obrátil na svojho odborného lekára, ktorý tento liek odporúčal, a aby zvážil náhradnú liečbu. Pán doktor, stretávate sa aj s tým, že k vám pravidelne chodia vaši pacienti a potom zrazu neprídu? Takisto ako lekár sa musí vyrovnať so smrťou svojho pacienta, aj u vás sú to vaši klienti? Určite áno. Každá lekáreň má, taký by som povedal, stabilný okruh pacientov, s ktorými si vytvoríte prostredí, nejaký vzťah? Isté, v prostredí takého menšieho mesta, ako sú Šurany, tak sa vytvorí ten ľudský vzťah. Áno. A pokiaľ tí ľudia nás opustia, tak to berieme ako nezvratný fakt, že teda stalo sa. Ďaleko ľahšie samozrejme sa berú tie prípady, keď človek je už teda toho staršieho veku, ako tie prípady, keď teda skutočne zomierajú aj mladí ľudia. Hovorili ste o tom, že máte ešte nejaké ciele v tejto, vo svojej oblasti, tak povedzte nám o nich, prosím. Tak, viete, ja stále hovorím o tom, že chcem vysoko držať odbornú úroveň a tú zástavu lekárnictva, toho, nechcem povedať historického typu, ale niečo podobného, pretože ako som už povedal, že keď odporúčame pacientovi náhradu lieku, tak vždy prihliadame na výšku doplatku. Toto všetko samozrejme neprebieha vo všetkých lekárniach, hlavne teda sieťových, ktoré majú iné predpisy na svoju prácu. Takže
pokiaľ sa bude dať, tak budem v tom, čomu som veril, keď som nastupoval ako mladý lekárnik, tak to sa snažím dodržiavať aj dnes. Lekáreň poskytuje poradenskú službu a ešte doplnkové služby. Áno, čo to znamená? Jasné. Tak, vzhľadom k tomu, že aj hlavne na západe, ale už aj u nás, je veľký úbytok lekárov a dneska už tí lekári skutočne nemajú ten časový priestor sa v mnohých veciach venovať pacientovi. Nehovorím to vo zlom, je to určitý vývoj v spoločnosti. Preto my ako lekárnici, ktorí stále tvrdíme, že máme najbližšie k lekárom, zabezpečujeme také doplnkové služby, ako je napríklad meranie tlaku, určité biochemické vyšetrenia, potom mnohých ako lekárniach zabezpečujú aj napríklad pomoc pri ortopedickej obuvi. Potom momentálne máme už odsúhlasené a dá sa povedať, že povolené očkovanie napríklad pri chrípke. Samozrejme, že to tiež nie je len tak, áno, ale to znamená, že môžu sa to zúčastniť tie lekárne, ktoré majú príslušné školenie, ktoré majú príslušné priestory na to. V marketingu máme 4P, to vie asi každý študent. Ale že v lekárenskej praxi sa hovorí o 3P, to som doteraz nevedela ani ja. A vždy ako vo farmácii to je 3P, to znamená priestory, prístroje a personál. A to platí aj v tomto prípade očkovania. Takže u vás to 3P funguje? Ja myslím si, že áno. Pán doktor, veľmi rada by som sa s vami rozprávala hocikoľko, pretože hovoríte naozaj zo srdca a veľmi erudovane, ale ten čas máme aj my nejak limitovaný. Na záver by som sa vás pýtala také určite vzácne krédo vášho života. Čím stávate ráno, alebo čo si tak hovoríte? Tak, viete, roky som nepotreboval nič, pretože som človek plný optimizmu, ale potom som si osvojil jedno heslo, ktoré som teda počul. Prekonaj sám seba a vytrvaj. Tým sa riadím už teraz, keď už potrebujem trošku sa povzbudiť. Snáď si v prípade tohto muža môžem dovoliť prezradiť jeho vek, pretože mu slúži aj tento údaj ku cti. Doktor Jan Šipeky má 74 rokov a stále neuveriteľne veľký elán a vôľu pracovať. Do dôchodku sa ani po týchto narodeninách nechystá. Vraj svoj život zasvetil práci, tak to žil doteraz a nebude na tom nič meniť. Novozámčan, pán lekárnik zo Šurian, je teda zdravotnícky pracovník par excellence.